Ďalšia časť športového jedenia nejako sa práve začína. V tejto časti sa pozrieme na to, či sa naučím alebo nenaučím plávať, či prekonám panický strach z vody a nakoniec si zasúťažíme o plavecký kurz v klube Oceán. Nech sa páči, plavecké jedenia sa práve začína. Čauko, ja som Michal. Ahoj, ja som Tomáš. Ako prezident plaveckého klubu Oceán ťa vítam na bazene. Ďakujem. A som rád, že sa na plávanie a chcel by som teda zistiť, na akej úrovni momentálne si, predtým skočím do vody. Moja úroveň od 1 na po 10 si myslím, že 3-4. Tak nejako asi by som predpokladal. Tak si to preverujeme v praxi. Nech sa páči, poď sa prezliesť. Čakáme sa pri bazene. Dobre, idem na to. Moje očakávanie z dnešného dielu je, že sa snáď naučím plávať. Ja som zistil, že mám veľkú hustotu kosti a tým pádom idem rovno ku dnu. Malý Miško tvrdí, že on má teda husté kosti a to mu zabraňuje tomu, aby sa naučil plávať. Je fakt, že ak zoberieme dvoch ľudí podobného veku a vzrastu, tak môže sa tá hmotnosť líšiť a môžu tie kosti byť o niečo ťažšie. Ale zase v zásade, pokiaľ tam nie je nejaká predispozícia genetická, vrodená vývojová chyba alebo z nejakého dôvodu ten človek proste nemôže mať nejakú svalovú dystrofiu, treba pátrať po tých príčinách a ono by bolo možno dobre, že sa tak nad tým zamyslieť a pozrieť sa aj na tie faktory, ktoré v tom detstve niečo takéto podmienili a možno to skúmať aj so psychologom. Tak vidím, Michal, že si k nej pripravený. Ale... Tak na základná otázka. Tá tvoja úroveň 3-4, ako sa hodnotil, no, bola aj s týmito pomockami alebo bez pomôcok? S týmito pomockami. Tak tieto pomocky nepatria na bazén. Poďme spoločne do bazéna. Každopádne začíname pri kraji. Chcem vidieť tvoje základné lokomočné pohyby, dolný končatín. Chcem vidieť nejaké vydychovanie či základné zručnosti. Dobre. Môžeš si obrať jeden slížik, môžeš si vybrať barbičku, fakt, ktorú chceš. Mi iba ten slíž stačí, hej? Iba slíž. Jedna plavecká doska. 1,90 m, to nebláza, tam nejdem. Na 1,60 m. Postavíš sa na túto ránu, aby si dočiahol. Toto myslím, že bude úplne jednoduché. V prvom rade dáme si okuliare na oči. Vyskúšaš ich, či držia. Nadýchneš sa, zanoríš hlavu, vypustíš keď tak trošku bubliny ústami a nosom. Skúška okuliarov to nazveme. Výborne, dobre. 10 sekúnd budem rátať. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, desať. Dobre, kúde. Páči sa mi, že ideš cez bedrá. Vyskúšame trošku pličie. Nech ten kop vychádza od bedier, nech nie príliš moc trčíš kolena. A súčasne aj zanoríš hlavu do toho. Myslím, že napríklad vás výborné. Nie je to také zlé, ako to vyzeralo na začiatku s týmito pomockami. Môžem prejsť na ďalšiu časť. Level? Na ďalší level. Ideme na ďalší level. Každý je schopný naučiť sa plávať. Treba chcieť a myslím, že tie základy sa naozaj vie naučiť každý. Tam v ktoromkoľvek veku, či to je dospelý, starší, dieťa, mládežník, akokoľvek skupina naozaj. Vodné prostredie v tomto naozaj, že infinity. To telo drží bez ohľadu na to, či to je dieťa, či to je dospelý, alebo to je táto mládežník. Naozaj si myslím, že to, tá schopnosť splývať alebo plávať, pohyb sa vo vode, dokáže ktokoľvek. Michal, po prvej hodine ešte nevieš plávať, nebudeš neskákať do vody bez dozoru. Poprosím ťa. Áno. Slížik si dáš jednou rukou takto. Pod rukou pomaly sa vystieraš. Jednou rukou sa držíš kraja. Hlboký nádych, zanorím hlavu, pozvolné, vydychovanie. Dobre, ostaň v kľude. Táto ideálna poloha splývala nám zabezpečuje bezproblémové ekonomické plávanie a pohyb po hladine. To znamená, že pokiaľ dostanem túto polohu, skúsim to bez slíža a len trošku prikopnem, do 4 kopy, prestanem kopať, tak stále budem pekne sa posúvať dopredu. Začneme kopať nohami.
Výborne, tam je sa kraja. Ja som preplával kusisko. Super, takže to bolo, myslím, že na prvý raz to bolo výborné. Pridáme ďalší prvok. A to je zadržanie dýchu, ako bolo teraz, tých 10 sekúnd, plus odraz. Hrozne sa teším z tejto časti, pretože ja naozaj reálne neviem plávať. A toto, čo teraz tu robím, tak som aj sám zo seba prekvapený, že sa držím na hladine. Lebo naozaj moja teória, že mám ťažké kosti, je potvrdená dlhými rokmi a neviem naozaj plávať. Takže fakt sa z toho teším. V našom klube máme aj výkonnostné plávanie, alebo oddiel výkonnostného plávania. Posledné 3 roky robíme aj oddiel športového plávania. A naozaj tie naši najmenší vyhrávajú na tých pretekoch. U dospelých rozlišujeme 3 základné úrovne, to znamená začiatočník alebo neplavec, zdokonalovacia úroveň, tzv. Rekreačná, potom tzv. Kondičná úroveň. To už je naozaj také športovejšie, sú to, je to bežná verejnosť, ktorá môže absolvovať neskôršie triatlony alebo jednoducho chodí na amatérske súťaže napríklad. Takže otestujeme si veľmi obuvú polohu na chrbáte. Položíme hlavu, ja ti trošku napravím polohu, uši za nor. Pomaly sa vystiera, ja ti potom dám nohy vyššie, takže to je pohode, môžeš takto ostať. Ruko v hladine, hlboko sa nadýchni, aby ťa voda držala. A ten slíž si chyť rukami. Pokus číslo 2, ale teraz už bez slíža. Ty ma chceš utopiť. A aspoň 10 sekúnd nedržať v tejto polohe. Poriadne sa nadýchni. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, 9. Hop. Dobre. Ten posledný úkon, to už nebolo vystretie, už si trošku zaklonil hlavu, potom ti došla voda do nosa mierne. To som ťa už dvíhal, ale inak väčšinou toho času si bol naozaj stabilný. Ideme ďalej a ideme už plávať na celé bazény, myslím, že si toho schopný. Nevydrží. Použijeme plávecké pomocky. Kúpli. Aha. A začneme iba dolnými končatinami. Lebo ja sa bojím, že mi nevydrží dých, vieš. Dýchanie alebo vydýchovanie do vody je veľmi dôležité. Myslím, že každý by mal plávať so zanáriem hlavy. Je to bezpečnejšie. Tí, ktorí sa naučili s hlavou nad hladinou, myslím, že takisto by si mali osvojiť tento princíp dýchania a vydýchovania. A naozaj je to asi takýto najťažšie z toho celého plávania. Skôr sa naučím lokomočné pohyby a to dýchanie príde dodatočne. Kráľové nohy, kráľové. Aj keď si im všetci väčšia, myslím, že tie prsiaské sú také základné a tie sa učia možno v druhej až tretom poradí. Takže chcem vidieť klasické kráľové nohy, ktoré sme si tu natestovali. Pohyb vychádza od beder, trošku cez kolena, natiahneš ruky dopredu, nedvíhaj sa veľmi vysoko, naozaj iba také tú bradu má položenú po hladine. Tá doska ma nedrží vôbec. Musí sa odraziť. Keď pôjdeš do rýchlosti, tie nohy ti naozaj, tie pusy ti použiť do rýchlosti, tým lepší stlak a v podstate lepšie budeš držať, hej? Uvoľni sa trošku, aby zadok išiel v hladine a to vysvetejšími nohami a menšie kopy, niekto čo by to. A buď upretý len na ohrudník. Výborné. S tými plutvami to je strašne ťažké. Pravže veľmi ľahké, neviem, či si si nemohol, ale ideš naozaj oveľa rýchlejšie. Pravidlo číslo 1, rozložiť svoju váhu na čo najväčšiu plochu, takže nedvíjam sa tu na, nepadám dole zadkom, tým zadkom sa padá kvôli tomu, že si veľmi krčil kolena. Maj tie kolena vysvetlejšie a ten pohyb vychádza od bedra a minimálne krč kolena. Dobre, teraz to robím dobre? Teraz k tomuto, čo pridáš hlboký nádych, zanorenie hlavy a ten zvyšok doplávaš bez dýchania a zadok sa ti dvíne k hladine. To je tak náročné a pritom také asi jednoduché, ale moja psychická bariéra sa asi rúca v základoch. Na konci tohto dielu toto preplávam aj bez tej misky. Finále! Mojho dnešného dňa. Športového jeden deň ako. Silný odraz, kráľové nohy, po chvíľke pripojem do toho prsiarský zámer, ktorý mi pomôže sa nadýchnuť. Nepravidelne, to znamená, nerob to veľmi strhane, jeden hlboký nádych, počkám raz, dva, tri, štyri doby maximálne a zase ďalšie. Takto keď to rozprávaš, znie to fantasticky, ukážeme si, ako to bude v reále. Dobre, idem na to. Juj, počkaj, som dostal krč do nohy.
veľmi dobré, ako už si vyskúšal, treba ísť naozaj step by step. Ja mám problém s dýchaním, že ja nadlho zadržím dých a potom sa neviem nadýchnuť už ďalej. Ešte nevieme synchronizovať prácu páži, že pomôcť v zámere a keď ich vydýchnu, keď ich nadýchnuť. Kebyže vám zhodnotím malého Miša a jeho prvý štart na našom tréningu a vtedy aj v tejto vode, myslím, že môžem veľmi pozitívne. Začiatok bol taký rôznorodý, kadejaký, ale myslím, že postupne počas tej celej hodiny sa zdokonaloval, trošku sa ukludnil a myslím, že sa skamarátil s vodou. Pokiaľ bude pokračovať a budeme mať úspešne za sebou niekoľko tréningov, tak myslím, že sa naučíme veľmi rýchlo plávať. Tak, a máme za sebou ďalšiu časť športového jeden deň ako. Som rád, že som prekonal svoju psychiku a aspoň takto maličko som sa naučil plávať. Mám pre vás aj súťaž, dole do komentu mi napíšte, akú dĺžku má olympijský bazén. Jedného z vás vyžrebujem a ten získa plavecký kurz v plaveckom klube Oceán. Ďakujem, že ste to pozerali, idem sa učiť ďalej plávať. Čauko.